Na to, že jsme odohrali za dva dny dva zápasy doma s Lohovcom, bol náročný zápas. Teraz jsme hrali s favoritom, s Michalovciami, taktiež ťažký zápas. Takže si myslím, že 50 minút jsme boli favoritovi vyrovnaným superom. Na to, aký máme úzký káder, tak si môžem chlapcom len poďakovať za výkon, ktorý predviedli tu. A som veľmi rád. Trošku ten výsledok je nespravodlivý, ale nemáme sa určite za čo hanbiť, lebo robili sme, čo bolo v našich silách. Hráči, ktorí sa objavili na tom ihrisku, bojovali. A ja ako z trenerského hľadiska som celkom spokojný.